V medicínskom teréne ešte zostaneme, ale posunieme sa kúsoček ďalej, tak trošku k fyzioterapii boľavého ramena. Je tu fyzioterapeut Jakub Igas. Jakub, vítajte. Ak vidíte teda medzi nami túto modelovú kostru, možno keď už ju teda tu máme, že by sme ukázali, čo na tom ramene môže bolieť a aký je to klb a okolo aké je svalstvo, ktoré nám spôsobuje problémy. Takže prajem vám pekný deň. Ramenný klb je najpohyblivejší klb ľudského tela a možno práve aj preto vznikajú také časté bolesti pri pohyboch, môžu byť aj nočné bolesti a rôzne bolesti vyžarujúce kľudne aj do ruky. Najčastejšia príčina je tzv. Impingement syndrom, ktorý vzniká útlakom v tomto priestore. Čiže tadeto máme ramennú hlavicu a tadiaľ to nám prechádza taká kosť z lopatky, nazýva sa akromion a v prípade, že dôjde kvôli preťaženiu alebo kvôli nadmernej športovej aktivite alebo kvôli práci ku podráždeniu týchto štruktúr, tak tento priestor sa, dá sa povedať, že zúži a už pri pohyboch, hlavne teda pri určitých pohyboch, dochádza ku dráždeniu v tejto subakromionálnej oblasti. Tieto bolesti sa prejavujú, ako som už spomínal, pri niektorých pohyboch. Najčastejšie to býva buď pohyb s rukou dozadu, tam to býva väčšinou veľmi problematické, alebo zdvihnúť ruku dohora. Že koľko razy tí ľudia majú obmedzený rozsah pohybu, že skutočne tie krajné rozsahy nie je možné ani vykonať bez bolesti. Ako sa človek dopracuje k takému boľavému ramenu? Vy ste hovorili, že teda preťaženie, ale čo týka sa to nejakých profesí, naozaj, ja neviem, upratovania v domácnosti, že keď príde pacient, tak vy už asi predpokladám aj viete, čo robil. Áno, vo väčšine prípadov je horšia tá fyzicky namáhavá práca, kedy sa pracuje viacej s rukami. Napríklad nejaká práca, že počas celého dňa sa robí stále s rukou. Taká stereotypná práca je rizikovejšia, ako keď človek urobí náhle možno nejaký pohyb? Môže byť, ono je to individuálne. Niekedy to býva napríklad u maliarov alebo podobne, že ozaj pri tých profesiách, kedy pracujú s rukami nad hlavu. Potom môže byť aj pri ľuďoch, ktorí síce majú sedavú prácu a vyzerá to, že to preťaženie nie je, alebo teda, že s tým ramenom sa nerobí až toľko ako u týchto náročných stereotypných prác, ale aj vplyvom toho, ako denne fungujeme. Napríklad už len šoferujeme, tie ramena sú vpredu, už je ruka na počítači, už je ruka na klávesnici, tak tie ramena sú väčšinou stále v tejto pozícii, z čoho vzniká to, že svaly z prednej strany, ktoré sa upínajú na ramennú hlavicu, sa stiahnu, alebo teda sú silnejšie ako tie svaly zo zadnej strany ramena, čo spôsobí, že tá ramenná hlavica sa vyrotuje mierne dopredu a aj sa podvihne trošku hore v prípade, že dojde ku takejto svalovej disbalancii a vzniká už teda ten útlak štruktúr, dráždenie štruktúr pri pohybe a podobne. Takže rovnako dôležitý ako klb sú dôležité aj tie svaly, ktoré tam máme. Jakub, viem si predstaviť, že sa to týka mladých ľudí, športovcov, týka sa to ľudí, ktorí sú v tom aktívnom veku, v pracovnom procese. Hovorili ste počítať, šoferovanie, predpokladám aj telefonovanie možno, ak niekto veľmi dlho telefonuje, že aj tam má nejaký problém počase. A treba seniori môžu mať, kde tam u seniorov môže vzniknúť takýto problém s ramenom? Musím povedať, že veľkú rolu tu hrá aj genetická predispozícia, pretože táto kosť, tento akromion môže mať rôzne zakrivenie. My to neovplyvníme, bohužiaľ, a človek, ktorý má teda tento priestor už geneticky užší, tak tá pravdepodobnosť vzniku bolesti ramena je oveľa väčšia. To môže znamenať, že kľudne 30-ročný človek má bolesti obrovské a 65-ročný človek, ktorý robil non-stop manuálne s rukami, nemá absolútne žiadne bolesti. Ale zase musíme povedať aj to, že aj vplyvom veku sa to opotrebováva a toto riziko tam vzniká. Jakuba, keďže sme v dámskom klube, tak také nosenie kabeliek jednostranné na jednej strane, môže to takisto spôsobovať problémy? Môže to ovplyvniť problémy. Nemyslím si zrovna, že by to priamo spôsobovalo tú príčinu, ale kabelka nám
aktivuje svaly z hornej strany lopatky, čiže ako poznáme ten trapéz, alebo máme tu ešte viacej svalov, ktoré zdvíhajú lopatku a zdvíhajú aj ten ramenný klb. A v prípade, že každý deň preťažujeme túto lopatku, tak tie svaly sú silnejšie ako na druhej strane. A už tam môže dôjsť k tomu, že tie svaly zdvihnú lopatku hore, pritiahnu aj tú ramennú hlavicu, keďže je tam aj ten sval supraspinatus, ktorý spôsobuje, alebo ktorý nám prechádza pod touto kosťou, kde dochádza k tomuto impingement syndromu. V tomto prípade áno, môže aj kabelka. Dobre, Jakub, ak sa tu našli naši diváci v takéto nejakej aktivite alebo v boľavom ramene, už samotnom, tak čo poradíte, ako teda cvičiť, ako si uľaviť od tej bolesti? V prvom rade musíme cvičením dosiahnuť, alebo čo najviac ako je možné, odstraniť tú svalovú disbalanciu. Čiže uvoľniť tie svaly z prednej časti ramena, posilniť svaly zo zadnej časti ramena a ideálne ešte uvoľniť aj hrudnú chrbticu. Máme tú modelku Mirku, ktorú by som rada pozvala sem na našu scénu, aby sme teda videli zo pár tých cvikov, keďže sme si už rozobrali príčiny. Loptičku zdvihnem. Áno. Ukážeme si prvý cvik, ktorý také je zrovna cviky sú to, ktoré môžu teda ľudia cvičiť doma. Jasné. Sú to relatívne jednoduché cviky, aj keď môžeš si lahnúť na vale s lopatkami a ruky si daj za hlavu. Toto je cvik na uvoľnenie hrudnej chrbtice. To je taký valec. Áno. Na Tu si daj ruky takto lakte ku sebe, kolena si pokrč obidve, pretože v tomto prípade, keď sú bolesti ramena, tak môže dochádzať k tomu, že tá ruka ide problematicky do tejto pozície. Čiže dať lakte od seba by bolo fakt dosť problematické, takže stačí to používať v tejto pozícii. Takže hore spravíte nádych a s výdychom do záklonu. Lakte teraz nemusíš odťahovať od seba, lebo v prípade, že by bola teda tá bolesť väčšia, tak a s výdychom. Teraz sa krásne uvoľňuje tá hrudná chrbtica, čo uvoľňuje aj našu lopatku a tým zlepšuje mobilitu ramenného klbu. Možno to cvičiť aj v takej akutnej fáze, že máme teda bolesti a takýmto spôsobom by sme uvoľnili to svalstvo a sa to zlepší? Tam musím povedať, že je to samozrejme trošku individuálne, ale vo väčšine prípadov áno, aj v prípade akútnych bolestí, pokiaľ nás tá bolesť do toho pustí, tak je možné tieto cviky vykonávať aj v prípade tejto bolesti. Ako často a koľko takých cvikov za sebou? Ideálne je tie cviky robiť viackrát denne. Ano. Čiže keď sa dá 2 až 3 krát denne, je lepšie cvičiť možno menej cvikov, častejšie. Také maličké zostavy. Áno, ako jednu zostavu a fakt dlho. Mirka je už nachystaná možno na ďalší cvik, tak si ho ukážeme a potom ešte ja vám ukážem jeden, čo ja robievam a vy mi poviete, že či je dobrý, či je vhodný. Druhý cvik, ktorý tiež môžeme použiť s valcom, je na uvoľnenie svalu, ktorý ide zo spodnej časti ramena, takže tak si lahni a trošku sa daj ešte nižšie, aby bol ten valec tak. No a teraz, tento cvik je relatívne jednoduchý, ale môže sa pri ňom objaviť bolesť, lebo tie svaly, keď sú stuhnuté pri ramene, tak musíme povedať, že áno, sú bolestivé. A vykonávame len úplne jednoduchý pohyb zo strany na stranu. Tu valec v podstate premiestňujeme vo viacerých pozíciách, čiže priamo pod ramenom, potom trošku nižšie a ako hovorím, môže sa objaviť nejaká bolesť, netreba sa toho bať. Týmto cvikom si neubližíte. Zase, pokiaľ by bol problém, že nedáte do tejto pozície ruku, tak si treba tú pozíciu nájsť, ako vám už vyhovuje. Či už vyššie, ruka, nižšie, je to úplne v poriadku. Jakubko, pokiaľ som to pochopila, dôležité je cvičiť, proste prekrviť to svalstvo, aby sa to uvoľnilo. Áno, uvoľniť svalstvo a prekrviť. Pretože tým, že tie svaly sú stuhnuté, tak oni udržiavajú to rameno v napätí a to vytvára tú bolesť. My keď dokážeme to svalstvo uvoľniť, tak sa automaticky uvoľňuje aj ten rozsah pohybu. Môže sa stať, že i hneď po odcvičení človek pocíti zlepšenie. No, my tu máme tú stoličku nie ako rekvizitu, alebo aby ste teda na nej sedeli, ale aby ste nám ukázali ešte taký jednoduchý cvik, ktorý teda môžu diváci si zacvičiť doma. Áno, to je varianta na miesto valca, takže môžeš sa posadiť. Mirka sa posadí. A taktiež, trošku sa daj len viacej dopredu, taktiež ruky si daj za hlavu, lakte ku sebe kľudne, takto a opri sa o stoličku a tu zase ideš s výdychom do záklonu. Taktiež tento cvik je nádych
Aj dýchať stále. musíme A správne. s výdychom dozadu. Hlboký nádych, hlboký výdych. Áno, pretože pri tom výdychu sa tá chrbtica uvoľní a je to efektívnejšie. A dá sa toto cvičiť napríklad aj po operácii ramena? Či tam už je potom špeciálna zostava cvikov? Toto sa dá cvičiť, pretože toto nie sú cviky, ktoré by spôsobovali alebo ktoré by vytvárali nejaké veľké napätie na rameno. Toto je hlavne, čo sa týka lopatky a tých svalov okolo. Takže tieto cviky sú bezpečné aj v prípade po operácii. Mirka si oddychne a ja idem teraz túto k stene, lebo takéto cvičím doma ja, ale teda musím sa priznať, že mám takú tú silikonovú ježkovú loptičku, takú tú mäkšiu s tými ježkami a teraz tuto ostňami teda si takto dám loptičku a takto si, keď ma niečo bolí, teda rameno a lopatka, tak si to takto krútim a uvoľňujem si to svalstvo. Áno. Na uvoľnenie svalstva stuhnutého je lepšia takáto tvrdšia loptička, lebo dokážete s ňou viacej zatlačiť. Zas je pravda, že viac to bolí, ale je to efektívnejšie. Takže určite tak je to dobrý cvik. Skôr tvrdšiu. Áno, je to super cvik, ale pri tomto ramene sa dá použiť napríklad aj zozadu, z lopatky, túto horná časť trapezu a aj z prednej časti. Ako ešte aj spomínal. takéto cviky proste sú také, že človek trošku rozťahne ruky a ide hore dolu po stene. Áno, to je taktiež na uvoľnenie toho prsného svalu z prednej strany ramena. A preto je ale ešte dôležité zaradiť aj cviky, ktoré sú na posilnenie svalov zozadu. Ako sme sa bavili, že spredu sú tie svaly skrátené, to je napríklad aj tento cvik, ktorý ste ukazovali na uvoľnenie. A zozadu potrebujeme cviky na posilnenie tohto svalu. Áno, takže potrebujeme aj spredu, aj zozadu. Posledné veci, ktoré by som chcela, masáže, napríklad mäkké techniky, sú vhodné proti boľavým ramenám? Áno, sú vhodné a väčšinou sú efektívne, že dochádza ku relatívne rýchlemu zväčšeniu rozsahu pohybu a uvoľneniu aj tej bolesti. A úplne posledná vec, a taping? Čo na to hovoríte? Lebo niekto stejpuje si dokonca aj sám doma, si to nechá, sú tie tejpovacie pásky bežne dostať kúpiť, že si to trošku ako keby zmobilizujeme, to svalstvo tam. Ako taping sám o sebe nedokáže odstrániť ten problém. Je to skôr ako taký doplnok, ktorý dokáže zafixovať to rameno, uľaviť od toho napätia a podobne, ale nie je to ako jediný spôsob liečby tej bolesti, pretože priamo a aktívne nezlepšuje tú mobilitu ramenného klubu. No ale keď teda to všetko zapojíme, svoju vlastnú iniciatívu, že cvičíme, ideme fyzioterapeutovi, taping, nejaká masáž, tak by sme si mohli aj želať a výsledok by mohol byť aj dobrý, že sa nám teda uľaví. Áno, cvičenie je v tomto prípade veľmi efektívne. Môžeme si ešte ukázať tie cviky na... Nemôžeme. Nemôžeme. Chceme ukázať našim divákom, aj vám. Máme zaujímavú dokrutku o tapingu. Okay. Dobre, takže spoločne si ju pozrieme, lebo ako hovoril Jakub, naozaj ten taping je niečo, čo pomáha v liečbe boľavého ramena.